Dobrý večer. Dobrý večer, ahojte. Ako sa voláte? Voláme sa Tron Girls. Čaute, my sme Tron Girls. Sme z rôznych kutov Bratislavy. Sme z rôznych kutov Slovenska, ale pôsobíme spolu v Bratislave. Tento nápad vznikol asi pred rokom a myslím si, že prišiel čas po roku to ukázať aj ľuďom. Budete robiť asi niečo, čo je k filmu Tron, predpokladám. V podstate áno, veľmi sa nám páči aj taká poslovenčtená verzia, že Tron je to kreslo, na ktorom sedí král a my sme ženy, sa cítime ako kráľovné. Cítite alebo... sa ako kráľovné, lebo máte priateľov, ktorí vás tak obdivujú a nosia na rukách, nosia vám darčeky, tlieskajú v prvej rade. Teraz pravdu? Sme slobodné a otvorené všetkým možnostiam. Kto vám šie kostýmy? Naše maminky. Čokoľvek sa odpojí, tancujem ďalej. Najťažší je taký ten psychický boj, že odpojila sa mi celá noha a chceš s plačom utiecť, ale nemôžeš. Dáme to. Dáme to. Yeah. Dáme to. Několikrát, ne vždycky je to úplně dobrý, říkal jsem si, že nás bude tma, zase to bude svítit, ale vy jste svítili výjimečně. Máte vynikajícího ajťáka, secvakaný, secvičený, výborný, výborný. Já se omlouvám, že jsem takhle, já jsem ožila, vy jste mě probudili a já bych se vás užívala klidně ještě půl hodiny dál, nebo hodinu, a jste úplně úžasný. Výborně si tancovali a největší poklona, prepačte, je pre kostým. To, kto vymyslel tie svetlá, ako to nakombinovať, fantázia, to je najväčšia poklona, sú kostýmy. Ideme hlasovať, odo mňa máte obrovské áno. Áno, áno. Áno. Ďakujeme, ďakujeme. Máte áno, postupujete. Gratulácie. Díky moc, díky.
Ahojte. A čup zase do tmy. Baví, paráda. Prosím vás, dajte Martinke niečo. Marti. Čerecíka zajku. Gratulujeme, těšíme se na příště, mějte se krásně.